dámy a páni, Anka Šišková. Milí priatelia, Tereza Nvotová. Dokiaľ ťa živím, tak sa budeš správať slušne, čo rozumela si? Tak slušne ako ty, to sa teda nemusím moc snažiť. Dorota Nvotová. Jedna úspešná televízna a filmová rodina. Mama tam dá moju fotku z pláže, kde som v plavkách. Že ja... Ale ja som takú dala. Kde sa mojej duši. V ďalšej časti show s Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.